Rusko otestovalo medzikontinentálnu strelu, je schopná niesť niekoľko jadrových hlavíc. Lode prevážajúce ukrajinské obilie po 24-hodinovom zdržaní opäť plávajú cez Bosporský prieliv. Komu môžu utajované americké dokumenty poškodiť a kto z nich to z ich zverejnenia profituje? Opýtam sa generála vo výslužbe Pavla Macka. Začala sa relácia Svet dnes, do ktorej sme zhrnuli všetko podstatné, čo sa deje za našimi hranicami. Sme radi, že ste s nami. Vítajte. No a top udalosťou týchto dní je únik desiatok amerických utajovaných dokumentov. Tie sa šíria internetom ako požiar. Prečo vzbudzuje únik z Pentagonu takú pozornosť? A čo znamená pre Spojené štáty, ale aj pre osud Ukrajiny? To do 60 sekúnd zhrnie moja kolegyňa Andrea Simančíková. Andrea, máš slovo. Ďakujem za slovo, Tomi. Dobrý deň. Dokumenty, ktoré unikli z Pentagonu, vzbudzujú množstvo otázok. Majú odkrývať tajné informácie ohľadom bojov na Ukrajine, ale aj o špehovaní amerických spojencov. Ich únik podľa Washingtonu predstavuje závažné riziko pre národnú bezpečnosť Spojených štátov. Niektoré majú označenie supertajné. Kto dokumenty zverejnil, zatiaľ nie je jasné. Niektorí ich označujú za dezinformácie, iní hovoria o ich autenticite. Na internete sa objavili už v marci a rýchlo sa začali šíriť najmä na dezinformačných prokremerských kanáloch. Kyjev pravosť informácií spochybnil, no zároveň zmenil svoje vojenské plány pred plánovanou jarnou protiofenzívou. V dokumentoch sa spomína aj Izrael, Čína či Južná Korea. Pozornosť najnovšie vzbudilo Srbsko, ktoré malo Kyjevu sľúbiť zbrane. A to aj napriek tomu, že si Belehrad udržiava politickú spoluprácu s Moskvou. Andrea, ďakujem za tento sumár v kocke. Pri téme ešte ostaneme. Kto stojí za únikmi tajných dokumentov z Pentagonu a koho môžu tieto informácie ohroziť? Čo to znamená, že Spojené štáty sledovali svojich spojencov vrátane ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského? Budem sa pýtať generála vo výslužbe Pavla Macka, ktorého už týmto vítam v našom štúdiu. Pán Macko, prajem vám pekný deň. Dobrý deň, prajem, ďakujem za pozvanie. Ďakujem, že ste ho prijali, pretože to naozaj, ako hovorila už aj Andrea, alebo som to spomínal aj ja, top udalosť týchto dní, to mi možno dáte za pravdu. Na úvod, keby ste tiež skúsili v skratke zhrnúť, veľa sa hovorí o tom, že sú to utajované dokumenty, supertajné dokumenty. Čo také zásadné v nich odznelo? Čo sa tam píše? Tak je to mimoriadne nepríjemná záležitosť, ktorá diskredituje celý ten systém ochrany utajovaných informácií v Pentagone. Podľa všetkého to, čo bolo zverejnené, čo som mal možnosť vidieť, čo som čítal analýzy, tieto dokumenty vyzerajú ako pravidelné, denné, spravodajské a operačné briefingy pre najvyššie vedenie Pentagonu. A sú v nich aj podľa toho informácie. Väčšina z tých dokumentov sú informácie týkajúce sa nejakým spôsobom Ukrajiny, ale sú tam aj tie informácie, ktoré už spomínala vaša kolegyňa, alebo napríklad informácie o Egypte, že prezident Sisi nariadil výrobu rakiet pre Rusko a mal to zároveň utajiť. Je to nepríjemné v tom, že nie je ani tak podstatné, samozrejme tie informácie, ktoré sú utajované, sú dôležité, ale je to nepríjemné v tom, že vôbec došlo k takémuto úniku, lebo tento typ informácií je prísne strážený, je prísne chránený, akýkoľvek printout alebo teda vytlačenie týchto informácií je prísne evidované. To znamená, ak sa objavia takéto informácie niekde v tých herných portáloch na sociálnych sieťach, a tie tam dokonca boli až takmer 2 mesiace, bez povšimnutia Pentagonu. Vlastne tá kauza vznikla ako keby, alebo eskalovala až minulý týždeň, ale reálne tie informácie, niektoré z nich boli už dlhšiu dobu vonku a ukazuje sa, že niektoré mohli byť aj manipulované. No a môžeme na základe tohto, čo hovoríte, aj predpokladať, alebo či sa vy domnievate, že to zverejnil niekto, kto pracuje v Pentagone, niekto, kto s týmito informáciami prichádza do styku, alebo možno tu ide o nejaký kybernetický útok, kybernetickú krádež. Vieme na to odpovedať? Ťažko teraz povedať, to vyšetrovanie ukáže, že kto za tým mohol byť, ale dá sa predpokladať, že by to mohol byť niekto, kto k tým informáciám má legitímny prístup. To je väčšia šanca ako to, že by sa k ním dostal niekto nepovolaný napríklad cez hackerský útok, lebo väčšinou tieto siete sú oddelené od tých vonkajších sietí. Ja sám som spravoval rozsiahle počítačové siete na to a mali sme tzv. Diodu, ktorá garantovala to, že ste sa nedostali z vonkajšej siete do vnútornej siete. Ale nedá sa ani to vylúčiť. Uvidíme to vyšetrovanie, čo ukáže. V každom prípade, ale pokiaľ došlo k úniku informácií od tých ľudí, ktorí sa s nimi priamo dostali, malo by sa to dať zistiť, ale ako náhle tie informácie napríklad boli fotografované, čo je pri dodržaní režimových opatrení nemožné, ale
ale stať sa to môže. Tak to znamená, že niekto napríklad odfotil nejaký dokument. Áno, že by ho odfotil a takýmto spôsobom ho dostal von, tak samozrejme majú ďaleko väčší problém. Ak hovorí John Kirby alebo aj zástupca hovorcu Pentagonu, že je to vážny problém pre národnú bezpečnosť, tak to je práve preto, lebo že vôbec k tomu došlo. A preto, že nevieme ešte vlastne celkový dopad, ani Pentagon nevie, lebo nevie, koľko informácií ďalších je ešte vonku. Vy ste povedali jednu zásadnú vec a to je tá, že my nevieme, ktoré informácie sú teraz autentické a ktoré sú už upravené. A moja laická otázka znie, neviem, či sa na ňu dá odpovedať, ale skúste možno váš pohľad, komu prospeje alebo kto dokáže vyťažiť zo zverejnenia týchto informácií a komu naopak to môže naozaj veľmi pohroziť. Doterajší priebeh tejto kauzy ukazuje, že to prospieva jednoznačne Rusku. Napriek tomu, že Rusko teraz, som čítal aj to vyhlásenie prezidenta Putina, že to má byť nejaká cielená kampaň, diskreditačná, je vysoko pravdepodobné, že väčšia časť týchto informácií je autentických a že podkladom pre všetky tieto uniknuté informácie sú autentické informácie, len niektoré mohli byť aj pozmenené. Práve tým, že boli dlhšiu dobu už vonku v priestore, tak aj Rusi a ich služby mali k dispozícii tieto informácie. A jednoznačne to prospieva ale im. To znamená, za prvé, zasieva to nejaké semienko nedôvery medzi partnerov a najmä tým, ako sa to potom pertraktuje v médiách, ako sa to interpretuje v médiách, že Spojené štáty spiehovali na spojencov a podobne. To zasieva nedôveru. Po druhé, zasieva to nedôveru a to je podstatnejšie v tom, že vlastne dochádza k kríze dôvery v ten systém ochrany utajovaných informácií, lebo vlastne to sú veľmi citlivé údaje, ktoré si spojenci vymieňajú. Informácie sa vždy zbierali a zbierajú a budú zbierať, ale je dôležité ich udržať tak, aby sa dostali len do povolaných rúk. Ak dochádza k takémuto úniku, tak to je tá vážna hrozba, lebo to môže prísť potom aj v prípade iných dokumentov, lebo toto boli prísne tajné a tajné dokumenty. Prísne tajné, to je najvyšší stupeň utajenia. Takže to je naozaj kauza, neviem, či môžeme povedať, možno bezprecedentná, keď samozrejme v minulosti boli, či už to bolo WikiLeaks, Edward Snowden, neviem, či je vôbec relevantné porovnávať tieto údaje, to ma potom pokojne opravte, ak sa mýlim, ale moja otázka znie, čo by mohli podľa vášho názoru teraz, alebo čo už aj robia Spojené štáty, vy ako aj vojenský stratek, čo by ste robili možno na ich mieste? Pýtam sa aj z toho ohľadu, či je napríklad aj v záujme Spojených štátov teraz zverejňovať možno alebo zasahovať do tých správ, aby naozaj zmiatli druhú stranu, či Spojené štáty môžu teraz napríklad tieto informácie, ktoré sú zverejnené, upravovať, aby sa nedalo vyznať v tom, čo je pravdivé a čo nie. Žijeme v informačnej dobe a prebieha tu komplexný konflikt a jeho súčasťou je aj tá domena informačných operácií, psychologických operácií. Takže vylúčiť sa nedá nič. Je jasné, ale a to sa takmer vylúčiť dá, že by to bolo niečo iné než skutočný únik a všetko ostatné už môže byť aj súčasťou nejakej mitigácie alebo snahy zmierniť tie dopady a následne to odkomunikovať, pozmeniť tie informácie, lebo to má upokojiť potom aj tých aj spojencov a má to upokojiť samozrejme aj verejnosť. Ale je jasné, že primárne budú pátrať potom zdroji tohto úniku. Ja keby som bol v ich topánkach, ako sa hovorí, tak jednoznačne by som poprvé drasticky sprísnil pravidlá pre nakladanie s týmito informáciami. Pozrel by som si na systémové procedúry, lebo ľudia môžu zlyhať. Ale systém musí byť nastavený tak, že keď takému zlyhaniu dôjde a pokiaľ sú tie informácie zdieľané tajne, to znamená v prospech tretej moci alebo cudzej moci, tak je to veľmi ťažko odhaliteľné, ale také prípady sa stávajú na všetkých stranách. Ale pokiaľ tieto informácie boli zverejnené aj von, tak síce to navonok vyzerá ako WikiLeaks alebo tie ďalšie kauzy, ale je tu predsa len rozdiel. V tomto prípade sa bavíme o aktuálnych informáciách z aktuálneho konfliktu a nie sú to nejaké zvodky z veľvyslanectiev a podobne, ktoré viac menej toho je veľa. Toto sú veľmi citlivé informácie, ktoré z svojho obsahu až tak veľa neprezradili ani tým Rusom, lebo väčšina z toho, nechcem to bagatelizovať, ale väčšina z toho sú informácie, ktoré Rusi už vedeli alebo si ich vedeli odhadnúť a toto im vlastne len potvrdzuje, že boli na správnej stope, správnej úvahe. To znamená, že budú mať Ukrajinci nedostatok munície, to je vec zrejmá, že Ukrajinci môžu mať problémy s raketami pre svoje protivzdušné systémy, ktoré sú sovietskej výroby alebo provinencie, to znamená staršie systémy a tie rakety sa už nevyrábajú. To je tiež logické, dokonca je zázrak, že vlastne 400 dní vo vojne stále tá ukrajinská protivzdušná obrana je pomerne pevná, ale je jasné, že
prečo pýtali ďalšie systémy. Takže z tohto pohľadu ja by som povedal, že je treba na strane Američanov vyšetrovať, odkiaľ je ten únik, lebo dokiaľ ho nevedia, tak nevedia, či nemôže pokračovať. A aj keď si asi ten človek, ktorý to, alebo ľudia, ktorí to urobili, si dajú väčší pozor, ale po druhej je treba prenastaviť procedúry. Prenastaviť procedúry, tomu úplne rozumiem, to je nejaká prevencia do budúcna, ale ešte raz sa opýtam, a nechcem vám podsúvať v žiadnom prípade žiadnu odpoveď, ale čo už s tým, keď je to vonku? Vy ste spomínali, že niektoré informácie, aj keď ich nechcete bagatelizovať, tak boli akoby také známe, možno že až vágne, to, že Ukrajina, že prichádza o muníciu, no keď sa bráni, tak je to naozaj logické, ale či práve možno to kvantum informácií, ktoré je na internete, neprospieva Američanom, že ťažko sa potom hľadá v tom tá nejaká tá pravá autentická informácia. Pýtam sa, či je možné, že by Američania naskal potom ešte tie niektoré informácie alebo ktokoľvek iný upravovali, aby boli nepresné, aby sa v tej škále, v tom penze informácií nepriateľ strátil. 100% sa to vylúčiť nedá, som to naznačil, že žijeme v nejakej informačnej dobe a v sfére a doméne informačných operácií. To znamená, vy urobíte čokoľvek, aby ste zmiatli aj toho protivníka, aj toho, kto vyťažuje tieto informácie. Takže nemôžem to vylúčiť, ale tu je treba povedať aj jednu vec, že o aký typ informácií ide. Toto nie sú strategické assessmenty, strategické hodnotenia. Toto z tých dokumentov, ktoré boli vonku, sú skôr priebežné informácie. To znamená, sú to rýchle analytické odhady spravodajcov, ktoré nemusia byť ani presné. To znamená, vy koniec koncov sa ani nemusíte príliš týmto zaoberať, lebo oni majú časovú expiráciu takéto informácie. A len na to, aby sme možno uchopili vážnosť tej situácie, je to podľa vás bezprecedentná udalosť? Z pohľadu toho, čo sa stalo, ani nie tak z pohľadu kvality a obsahu tých informácií, ale z pohľadu toho, čo sa stalo, je to vážna udalosť, lebo samozrejme Spojené štáty sú, kedysi to bolo v domene tzv. 4 oči komunita, teraz je to 5 oči komunita, to sú krajiny, ktoré zdieľajú tieto informácie. My nevieme napríklad, že s ktorými ďalšími krajinami tieto informácie, briefingy boli zdieľané. Je to možné, že aspoň časť z nich bola zdieľaná aj s inými spojencami americkými a teraz Američania majú viacvrstvový systém zdieľania informácií. Aj keď som bol priamo v misii, boli niektoré informácie, ktoré mali len Spojené štáty, Veľká Británia alebo Spojené kráľovstvo, Nový Zéland, Austrália. Proste tých komunít je viacero vrstiev. A toto samozrejme vyvoláva aj nedôveru medzi nimi. Nie je v tom, že by zbieral niekto informácie, ale v tom, že tie informácie nie sú dostatočne chránené. To znamená, vy keď dávate nejaké informácie, dávate ich aj spojencovi s tým, že počítate s tým, že on ich 100% ochráni. Teraz sa pristávam pri tomto, čo hovoríte, pretože to je naozaj veľmi podstatné. Mnohé médiá sa toho chytili a interpretovali napríklad to, že Spojené štáty sledovali Volodymyra Zelenského alebo sledovali svojich spojencov. A vy ste to teraz naznačili, ja vám rozumiem, ale možno keby sme to skúsili tak trochu rozviť. Čo to znamená, že sa v týchto utajovaných dokumentoch objavili naozaj informácie o Izraeli, o Južnej Kórei, o teraz najnovšie sa hovorí o tom, že Srbsko malo súhlasiť alebo už aj dodalo Ukrajine zbrane, čo bolo pomerne prekvapivé, keďže Srbsko ani len neprijalo sankcie voči Rusku a javí sa ako taký nejaký spojenec Ruska, možno spojenec je prísilné slovo, ale minimálne niekto, kto neodsudzuje. Tak čo to znamená, keď to niekto interpretuje ako, že Spojené štáty sledovali svojich spojencov? Tu treba rozlišovať. Spravodajské služby majú nejaké úlohy, tie sú zákonné v každej tej krajine a cieľom spravodajských služieb je sústreďovať informácie a analyzovať ich a dávať analytické výstupy pre vlády alebo pre tých používateľov týchto informácií, tých, ktorí si ich vlastne zadávajú. Štáty si zriadujú bezpečnostné zložky na to, aby sústreďovali takéto informácie za cieľom kvalifikovaného a kompetentného rozhodnutia. To znamená, na protivníkov, nepriateľov robíte klasickú špionáž, čo sa berie aj ako nepriateľský akt, to znamená, používate všetky možné metódy získavania tých informácií cez platených informátorov, cez nejaké elektronické prostriedky, ale vy robíte aj klasickú informačnú analýzu, to znamená, informujete alebo získavate informácie aj z otvorených zdrojov, získavate informácie z kontaktov, z ambasád, od zverejných médií a analýzujete ich a to je cieľom týchto spravodajských služieb. To znamená, spravodajské služby nerobia len ten zber informácií, ale robia aj tú analýzu a vlastne výstupný ten používateľ dostáva ten výstup už v podobe nejakej analýzy, nejakého hodnotenia, ktoré je viac menej odhadom, lebo je to spravodajský odhad, to nie je vždy potvrdený fakt. Takže tu treba rozlišovať, že nie každá informácia a analýza o vašom partnerovi a spojencovi znamená, že konáte v niečom negatívnom zmysle o tomto spojencovi. Vy skrátka
keď sa chcete rozhodovať, potrebujete vedieť aj, ako budú partneri vaši reagovať na vaše rozhodnutia, aké majú očakávania, aké majú motivácie. Ja dám príklad z biznisu. Môžete mať priemyselnú špionáž na svojho konkurenta, ale idete fúzovať s niekým, robiť spoločný biznis. No tak pre vás je veľmi dôležité, aby ste vedeli aj, o čom je ten biznis toho partnera, aké má pozadie, akú má motiváciu, aké má hranice, limity, aké má vzorce správania. Lebo to vám dáva dôležitú informáciu pre vaše spolurozhodovanie v tom budúcom biznise. To je to isté platí pre politickú domenu, pre čokoľvek. Skrátka, nie všetko, čo sa zbiera a analyzuje aj o tých priateľoch a spojencoch, znamená niečo nepriateľské voči tým spojencom. Skrátka, ten, kto prijíma vážne rozhodnutia, chce mať čo najviac informácií, má na to zložky, ktorými sú aj spravodajské služby. A tieto spravodajské služby majú svoje metódy zberu informácií. Niekedy sú za hranicou toho všedného a bežného, ale niekedy to je len analytický výstup z verejne dostupných informácií. Možno len veľmi v krátkosti tým pádom použiť slovo špionáž, ktoré už samo sebe v sebe nesie nejaký negatívny kontext, asi nie je v tomto prípade úplne na mieste. Ja by som bol v tomto veľmi opatrný a hovoril by som, že sú to spravodajské informácie a analytické výstupy spravodajských služieb. Časť z nich bola získaná zrejme špionážou, časť z nich bola získaná inými metódami a časť z nich je len spravodajský odhad. To znamená aj z bežnej komunikácie, tzv. Sensing, alebo to, že ako to vníma ten partner a podobne. Vy cítite atmosféru. Veď ambasády bežne píšu správy domov z toho, čo počujú v tých diskuziách verejných, čo počujú v médiách. Robia takú správu o tom, ako oni vnímajú tú atmosféru, lebo tá situácia aj v danej krajine, alebo na nejaký bod záujmu, vyzerá inak zvonku a vyzerá inak zvnútri, keď ste aktérom. Ja myslím, že z toho, čo ste práve povedali, už dokážem aj vyčítať odpoveď na moju ďalšiu otázku, ale napriek tomu sa opýtam veľmi jasne a priamo. Neočakávate teraz, že by sa nejakým spôsobom zhoršili vzťahy či už Spojených štátov s Ukrajinou alebo s Izraelom, Južnou Koreou alebo s iným štátom, ktorý sa spomína v týchto dokumentoch? Všetky krajiny si zbierajú informácie pre svoje rozhodovanie, takže oni celkom tomu rozumia. Samozrejme, pokiaľ došlo niekde k nasadeniu nejakých technických prostriedkov bez vedomia tej strany, tak si príjmu protiopatrenia. Zrejme si to aj vysvetlia medzi štyrmi očami, tým pádom sa ale aj tomu, kto tieto informácie mal a došlo k zverejneniu, tak si aj poškodil svoje zdroje týchto informácií. Je jasné, že tu sú dve roviny. Tá prvá rovina je tej vzájomnej dôvery nie v tom, že získavaš na mňa alebo o mne informácie, ale že informácie, ktoré spolu zdieľame, nie sú chránené. Mhm. A tá druhá rovina je to, čo ste naznačili, že to môže vyvolať aj určitú nedôveru, ale tu prevažuje ten vyšší verejný záujem, ten vyšší spoločný záujem je, že z dlhodobého hľadiska si nemyslím, že by to narušilo tú spoluprácu ako takú. Zvýši to ale mieru opatrnosti, nedôvery, zvýši to aj tú mieru opatrnosti pri zdieľaní informácií a pri tej vzájomnej komunikácii, ale na druhej strane vy potrebujete mať aj dôverné komunikácie, dokonca aj za čas studenej vojny. Keď sa bavili prezident Reagan a bavil sa Michail Gorbačov, tak sa bavili aj medzi štyrmi očami, aj bez tlmočníka. Skrátka súčasti rozhovorov, ktoré sú dôverné a tam si určite hovorili aj informácie, ktoré nechceli, aby išli von. To znamená, vždy sa bude pracovať aj s takýmito informáciami a nejaká miera dôvery musí byť medzi tými partnermi a tá aj zostane. Tieto dokumenty môžu napríklad ukázať aj to, že naozaj, ako hovoríte, že niektoré informácie sú dôverné, tajné a tým pádom sa nedostanú ani do médií a tým pádom ani my nemáme čo prezentovať, pretože ich nepoznáme. Presunul by som sa ale teraz na doslova a do písmena na bojové pole. Ako podľa vás môže zverejnenie týchto informácií zahýbať tým, čo sa na Ukrajine deje? My sme sa spolu vo februári rozprávali o tom, či na 24. februára treba očakávať nejakú ruskú veľkú ofenzívu. Tá nenastala, to už môžeme povedať aspoň s ohľadom na tento dátum. Naopak potvrdil sa náš predpoklad, ktorý sme vtedy hovorili. Potvrdil sa, to môžeme byť samozrejme radi, ale na druhú stranu veľa sa hovorí o ukrajinskej protiofenzíve. Môže sa táto avizovaná protiofenzíva spomaliť ohľadom na to, že Ukrajina možno bude musieť prekopať svoje plány? Ja som zachytil aj takú správu v CNN, ktorá už hovorila, že museli čiastočne zmeniť svoje plány. Ja som k tomuto mierne skeptický, že je to viac menej taká hyperbola, že to je trošku prehnané konštatovanie. Koniec koncov videl som, že podobný názor mal aj môj bývalý kolega Mark Hertling, ktorý komentuje pre CNN, ktorý hovoril, že väčšina z tých informácií si ako vojak on vedel aj z otvorených zdrojov odhadnúť. Samozrejme, že je to nepríjemné v tom, že ak mali Rusi nejaké indície, tak tieto informácie im niečo potvrdili.
ale na druhej strane všetko bolo kalkulovateľné, veď my vieme, krajiny verejne deklarovali, akú pomoc dávajú, s výnimkou niektorých krajín, ale to nie je niečo také, čo by zásadne zmenilo priebeh konfliktu. Vojenský plán takejto protiofenzívy už je vypracovaný, ale on nikdy nie je podrobným návodom, ktorý by detailne riešil každú jednu situáciu, každý jeden útok. To je plán, ktorý hovorí o cieľoch takejto operácie, hovorí o vlastnej kondícii protivníkovej, o vlastnej zraniteľnosti, o zraniteľnosti protivníka, o príležitostiach, o strategických cieľoch, operačných líniách a je to veľmi alternatívny plán. To znamená, vojenský plán nie je niečo rigidné, že učebnica alebo notová osnova pre operu, ktorá sa musí zahrať každá jedna nota od začiatku po koniec. Je to niečo, čo musí čakať na splnenie podmienok a keď podmienky nastanú, pokračuje sa podľa toho plánu. Keď sa podmienky zmenia, tak sa odbočí na niektorú vetvu. To znamená, z tohto pohľadu nejaké dramatické zmeny v tom pláne sa nedajú očakávať. Samozrejme, že budú to možno aj na zmetenie protivníka práve komunikovať, že museli to všetko prekopať, aby zahmlili to, že kedy nastane ten moment, že sa stretnú tie podmienky klimatické, podmienky vojenské a podmienky ďalšie logistické na to, aby začala tá ofenzíva. A tá môže začať buď tak, že to bude nejaký ten konkrétny deň a začne masívny útok, alebo pozvolna bude prerastať z tých formovacích operácií do hlavného úderu. Pán Macko, ak sa nemýlim, možno sa teraz mýlim, ale zdá sa mi, že ste aj vy v nejakom rozhovore povedali, že vojenský plán sa končí prvým výstrelom, akokoľvek je dobre pripravený. Asi sa usmievate sa, tak snáď ste to asi povedali. Je to, áno, povedal som to. Ako, je to také známe úslovie, že každý vojenský plán skončí prvým výstrelom. Napriek tomu je mimoriadne dôležité samotné plánovanie, pretože vy v tom plánovaní podstatná časť sú analýzy vašich možností, potenciálov a alternatív a vlastne úlohou potom tých dobrých vojevodcov, tých dobrých veliteľov a operátorov je vyhodnotiť reálnu situáciu a vedieť včas prehodiť výhybky v tom pláne a prispôsobiť sa situácii. Kto to dokáže rýchlejšie a vnúti svoju vôľu protivníkovi, ten vyhráva. Pán Macko, na poslednú minútku, len krátka otázka, aj keď je samozrejme závažná. Presunutie ruských strategických jadrových zbraní na Bielorusko, je to dôvod na obavy alebo zatiaľ nie? Popravím trošku, že bavíme sa o taktických jadrových zbraniach. Samozrejme, tie majú strategický dopad. Nie je to dôvod na radosť. Je to samozrejme znepokojujúca informácia, ktorá potvrdzuje ten dlhodobý ruský trend eskalovania a zvyšovania tlaku kvôli tomu, že Rusi rozmiestňovali aj v Kaliningradskej oblasti a v iných častiach svoje rakety, ktoré boli schopné niesť aj jadrové hlavice Spojené štáty, okrem iného, aj kvôli tomu odstúpili od tej dohody o raketách stredného a krátkeho dosahu. Už majú tieto zbranie v Kaliningradskej oblasti. To znamená, pre celú tú oblasť strednej a východnej Európy sa dramaticky nič nemení, len sa ten počet týchto zbraní zvýši. Zvýši sa závislosť Bieloruska na Rusku. Rusko týmto stupňuje akoby tú svoju nátlakovú hru a aliancia má len dve možnosti. Buď robiť reciproko, to neurobí, alebo sa spoliehať na tú celkovú ostrašujúcu silu aj tej veľkej jadrovej triády, to znamená ponorky, strategické lietadla, medzikontinentálne rakety, ktoré majú dostatočnú zádržnú silu. Takže je to skôr také šermovanie šablami zo strany Ruska, ktoré pokračuje v tej politike minimálne posledné 10 ročie. Stále tá istá pozičná hra, hovorí Pavel Macko, generál vo výslužbe. Veľká vďaka za tento rozhovor. Ďakujem pekne za pozvanie a prajem príjemný zvyšok dňa. Ďakujeme.